Takže pán tréner, máme za sebou tretí ligový zápas. V Považskej Bystrici prehrali sme ho 1-0. Zhodnoťte nám tento zápas. Tak až na góly sme mali dobrý vstup do stretnutia. Vytvorili sme si tlak, vytvorili sme si, dá sa povedať, že veľké množstvo gólových príležitostí, kde sme ale boli málo efektívni. Chýbala tam taká rozvaha a možno aj väčšia agresivita v tej koncovke. Druhá tretina, dopustili sme sa viacerých vylúčení, bolo to o nedisciplinovanosti a v podstate tam sme málo dokázali hrať na v superovej tretine. Nevypracovali sme si toľko streleckých príležitostí, otalali sme so streľbou oproti tej prvej tretine a v tretej tretine to sa už odviezlo v tých istých intenciách. V podstate snaha tam bola, bojovnosť tam bola tiež na dobrej úrovni. Dovolím si povedať, že sme rozchytali superového brankára, hlavne v tej prvej tretine. Dali tam priestor niektorým Trenčanom a my sme im dovolili uchytiť sa. V podstate musíme sa z takýchto zápasov poučiť, ale ja pevne verím, že je otázka času, kedy to bude lepšie, kedy tú našu mašinu naštartujeme a tak, aby aj naši diváci boli spokojní. Veríme, že teraz sa tak stane už niekedy v Humennom.